Fratelli e sorelle, buongiorno. Braće i sestre, dobar dan. Braći i sestri, dobri den. Nell'amore che solo Dio sa dare. Svima vama sada upućujem jedan zagrljaj kojega... Všetky vám odovzdávam jedno objatie, ktoré môže dať len Pán. Ja. Zovem se Antonio, imam... Volám sa Antonio, mám 22 rokov a som z Catanie, zo Sicílie. Famiglia dilaniata dal dolore, ma poi risorta grazie all'amore di Dio immenso. Moja príča je príča o jednoj... Môj príbeh je príbeh o rodine, ktorá žila v hlbokej bolesti, ale sa uzdravila kvôli Božej pomoci. Io sono nato e cresciuto in una famiglia evangelica. Ja som rodený i odrastal. Som narodený a vyrastal som v jednej rodine. My všetci sme boli evanjelici. Sorta di tradizione familiare che parte già da miei bisnonni. Evangelická religia, viera o mojej obitelji. Viera evanjelická v mojej rodine má dlhú tradíciu, ktorá začala ešte v živote mojich predkov. Ale aby sme pochopili môj životný príbeh, musíme na chvíľu prejsť príbehom mojich rodičov. Si fidanzarono a 13 e 14 anni. Moji roditelji, moja mama i moj tata, moji rodičia, mama a otec, ktorí boli hlboko ranení vo svojom detstve, sa zasnúbili, keď mali 13-14 rokov. Bola to láska na prvý pohľad, nekonečná láska, ktorá Bohu vďaka trvá až do dnes. Intraprese delle brutte strade legate soprattutto alla tossicodipendenza. Ale môj otec, keďže bol hlboko ranený v samotnom detstve, počas dospievania sa vydal zlou cestou a stal sa závislý. A bere e a giocare d'azzardo. I već od prvých godina svoje ovisnosti. A už počas svojich prvých rokov závislosti začal užívať kokaín, pil alkohol a hral hazardné hry. Che provava, non lo abbandonò mai. Takým svojim ponášaním je uzrokoval. Takým svojim správaním spôsobil hlboké bolesti mojej matke. Hlbokú úzkosť, ale voči toľkej láske, ktorú cítila voči nemu. Mala 19. Keď moja matka mala 19 a otec 20 rokov, ja som sa narodil. In questa situazione di mio papà. I odmah som bio potpuno uronen. A hneď som bol ponorený do situácie svojho otca. I prepúšťam vama da zamyslite kakú som vrstu dietinstva imal. A prenechávam vám, aby ste si predstavili, aký druh detstva som mal. I miei compagni di classe attendevano la domenica per poter stare con la propria famiglia. Evo, navešu vám samo jeden primer. Navediem len jeden príklad, keď som chodil na základnú školu. Moji priatelia zo školy čakali nedeľu, aby ten deň strávili s rodinou. Temevo e che aspettavo con una brutta ansia. A za mene je nedeľa. Pre mňa bola nedeľa deň, ktorého som sa najviac obával, ktorý som očakával s jednou veľmi škaredou úzkosťou. Fosse tutto il giorno a casa con noi. Jer činjenica što je nedeľa... Pretože skutočnosť, že bola nedeľa, znamenalo, že môj otec bude doma, nepracuje a že bude po celý deň s nami.
violenza per mia mamma, per me e per i miei fratelli. I činjenica da je on s nama u kući. A skutočnosť, že prema mojej bude doma, tak to znamenalo len jedno násilie voči mojej matke, voči mne a voči bratom. Vista e la mente si annebbiavano totalmente. Jer dok je on bio pod utjecajem. Pretože kým bol pod vplyvom substancií, ktoré užíval, jeho pohľad a jeho myseľ boli úplne verbalmente zahmlené. Svoje násilie bolo riešené. Všetko násilie, či už slovami alebo fyzicky, to všetko si vylieval na nás. A taká situácia ma sprevádzala po celé moje detstvo a počas dospievania. Prvo čudo. Ale tu sa prejavil prvý zázrak. Kada môj tata nie bio pod... Keď môj otec nebol pod vplyvom substancií, ktoré užíval, bol to najlepší otec na svete. Ma soprattutto nell'amore. I nikada nie dopustil, da nam nešto nedopustil. A nikdy nám nedovolil, aby nám niečo chýbalo v materiálnom zmysle, ale predovšetkým v láske. Superavano quelli belli e questi belli venivano totalmente distrutti nella mia memoria. Nažalost, ti ružni trenuci. Bohužiaľ, tie škaredé chvíle, nadišli tie pekné chvíle aj v mojej pamäti sa potom odrazili ako škaredé chvíle. Ty je rekao, ja som odrastal... Ako som vám predtým povedal, vyrastala som v evanjelickom náboženstve. Miei anni della mia infanzia mi parlava della Madonna. Ali jedna tetka moje majke, za koju sam bio jako vezan od... Ale teta zo strany moje matky, na ktorú som bol naviazaný, už od detstva mi rozprávala o Pane Márii. Decise di portarmi con sé qui a Međugorje. I to sve do trenutka 30. godišnjice. Až počas 30. výročia zjavenie Panny Márie tu v Međugorji, keď sa rozhodla zobrať ma so sebou. Motivo per cui i miei genitori mi mandarono era perché si trattava di una zia di grande fiducia. I tada sam imao samo 11 rokov. Vtedy som mal len 11 rokov a jediný dôvod, kvôli ktorému ma rodičia pustili na túto púť, bola veľká dôvera, ktorú mali v moju tetu. Non sapevamo nemmeno cosa stesse accadendo qui. Došli sme tu, Međugorje, neznajú... Prišli sme do Međugorja a nevedeli sme absolútne nič, čo sa tu deje. Quando scendemmo dal pullman, ci ritrovammo davanti alla statua bianca che c'è sul sagrato. Ali se sjećam jedne stvari. Pamätám si na jednu vec, keď sme zišli z autobusu a keď sme prišli na námestie pred kostolom, kde je biela socha Panny Márie. Questa è tua mamma. Moje srdce jedným čudom. Moje srdce, akýmsi zázrakom mi hovorilo. Toto je tvoja mama. Mia mamma. I tako je Mária postala moja mama. A tak sa Mária stala moja mama. E qui a Međugorje, pur avendo soltanto 11 anni, iniziò la mia storia d'amore più bella con lei, con Maria. I ovdje, u mojoj dobi od 11 godina, je započela... Počas mojho veku, keď som mal 11 rokov, začal najkrajší príklad s ňou, s Máriou. Ha un rifugio in cui venire nei momenti di grande dolore. I Međugorje za mene postalo ne samo dom... Međugorje sa pre mňa stalo nie len domovom, ale útočisko, kde som mohol byť vo chvíľach bolesti. 12. Prišiel som po druhý raz v roku 2012. I na povratku z tog chodoča... A pri návrate z tejto púte som sa rozhodol pokrstiť. A casa chiesi ai miei genitori di poter ricevere il battesimo.
Kad sam se vratio kući, kad sam se vratio domov, poprosil sam svojih rodičov. Qual è stata la risposta? I po vama, aby mi dovolili sa pokrstiť. A podľa vás, čo si myslíte? Aká bola ich odpoveď? Veľakrát som bolo to ukrátený. Periodo in cui ancora assumeva la droga, scaricava ancora una volta la sua violenza prendendo questa scusa su di me. I moj otec, koji je u to vrijeme, moj otec, ktorý v tom čase vždy užíval drogu, činjenicu moje želje da se využil tú skutočnosť mojho želania, aby som sa vám pokrstil, ako dôvod, aby si vylial na mne svoju zlosť. Gesù nel santissimo sacramento dell'altare. A ja som u Međugorju ovdje. A ja som sa tu v Međugorji naučil modliť ruženec a ísť na svetú omšu. A klaniať sa Ježišovi najsvetejšej sviatosti oltárnej. Ali sve te stvari sam morao kući raditi. Ale všetky tie veci som doma musel robiť potajomky, pretože môj otec mi v tom bránil. Due ore prima di andare a scuola per poter pregare senza farmi vedere. Molio sam skriven ispod krevet. Modlil som sa skrytý pod posteľou. Budil som sa 2 hodiny pred vyučovaním, aby som sa skrytý mohol modliť. A na svetú omšu som chodil s výhovorkou, že idem von s kamarátmi. 2013. I miei genitori mi permisero di ricevere il battesimo, la comunione e la cresima. Ale godinu dana kasnije, ale o rok neskôr, v roku 2013, moji rodičia mi dovolili, aby som sa pokrstil, aby som prijal prvé sveté príjmanie a svetú birmovku. Miei 16 anni. I u Međugorje sam dolazio svaki... Do Međugorja som chodil každý rok až do svojho 16. veku. Capodanno del 2016 avvenne il grande miracolo della mia famiglia. Jedne noći prije nove godine 2016 dogodilo. Jednu noc v roku 2016 sa udial veľký zázrak v mojej rodine. Completamente un'altra persona. Moj otec je te večeri otišao. Moj otec v ten večer šiel spať do postele. Ráno vstal ako úplne nová osoba. Dio stanotte mi ha toccato. Jediná stvar, ktorú nám je teda rekao, je bila. Jediná vec, ktorú nám vtedy povedal, bolo: túto noc sa ma Boh dotkol. Quello che aveva a casa, soprattutto la droga. I sutra je sve bacio, sve ono čo ju... A o deň neskôr zahodil všetko to, čo mal doma, predovšetkým drogu. Cambiarono gli occhi, la voce e anche la stessa espressione del suo viso. Sve se promijenilo, njegove... Všetko sa zmenilo, jeho oči, výraz jeho tváre. I odmah se vrátil u svoju evangeliu. A hneď sa vrátil do svojho spoločenstva evanjelikov, kde aj vyrastal. A tu začína môj kríž. Che cominciarono a dirgli che io ero il diavolo. Môj otec je susreo čitav niz. Môj otec stretol celý počet osôb, ktoré mu hovorili, že som diabol, pretože som navštevoval katolícku cirkev. A že tým vlastne prinesiem problémy a prekliatie celej svojej rodine. I v tom trenutku izrazite krhkosť. A v tej chvíli vo vynimočnej krehkosti môj otec uveril v tieto slová. La mia fede liberamente. I ponovno mi je počeo brániť. A znovu mi začal brániť a vyznávať moju vieru úplne slobodne.
questo rosario, ogni volta me lo strappava di dosso. Na primjer, nosio sam krunicu oko vrata. Napríklad, mal som ruženec okolo krku a za každým, keď on videl ruženec okolo môjho krku, roztrhol mi ho. Bacio je sve kúpi. Zahodil Magrazie. Všetky sošky, ktoré som si kúpil tu v Medžugorí, ale Bohu vďaka táto situácia trvala len pár mesiacov. Che fossimo tutti figli dello stesso Dio. I jer je ľuba Božia. Pretože Božia láska dala môjmu otcovi, aby pochopil, že my všetci sme deti Boha. Bilo se tako da se situacija u mojoj obitelji konačno smirila. A potom sa situácia v mojej rodine úplne upokojila. A ja som zabudol na všetko to, čo sa stalo. 2018 som sa vrátil ponovno v Medžugorje. V roku 2018 som sa znovu vrátil do Medžugorja. Pregammo per i tossicodipendenti. I prilikom molitve na Križevcu, dok smo se penjali, zaustavili smo se kod... A pri priležitosti... ...ke u drogama. Že sme šli na kopec Križevac, sme zastali pri 10. zastavení a modlili sme sa za všetkých závislých na drogách. Moje se srdce raspalo. V tej chvíli moje srdce sa rozpadlo a pochopil som, akú zatrpknutosť nesiem v sebe voči svojmu otcovi. Il grande dolore di essermi reso conto di odiare l'uomo che mi aveva messo al mondo. I nastavio sam se uspinjati do vrha na križe. A začal som, pokračoval som. Nie, koju sam u sebi nosio. Po výstupe na križevac a pochopil som a pocítil som toľku nenávisť voči človeku, ktorú mi daroval život. Era di guarigione e liberazione. Toga popodneva ovdje u župi se molila molitva za ozdravljenje i oslobođenje. To popoludnje sme sa modlili modlitbu za uzdravenje. Che erano stati inflitti dalle famiglie. I svećenik je tada molio da Gospodin oslobodi sve prisutne. A potom kňaz prosil, aby Boh oslobodil všetkých prítomných tej bolesti, ktorí nesú bolesť kvôli konfliktom v rodine. Molitva je u meni rastvorila jedan... A tá modlitba čanja mi otvorila jednu hlbokú priepasť spomienok. Večeri se proširio glas da... Ten večer sa rozšíril hlas, že Ivan bude mať zjavenie na podbrde. A tak som vyšiel na podbrdo a čakal som s tou veľkou túžbou v srdci. Ten večer dala Panna Mária jedno posolstvo, ktoré zmenilo môj život. Povedala, drahé deti, molím vás, prosím vás, odpustite, tak ako aj vám bolo odpustené. Tada som schvatil. A vtedy som pochopil, že musím odpustiť svojmu otcovi. Namo a casa Catania. Brzo som zišiel z brda i sutra... Rýchlo som zišiel z kopca a vrátili sme sa domov do Catanie. ...della nostra vita. I kada smo došli u zračnu luku... A keď sme prišli na letisko, ja a môj otec sme objali jeden druhého najkrajším spôsobom, akým sme to predtým v živote neurobili. Mi chiese scusa per tutto quello che mi aveva fatto vivere. On mi je napísal jedno písmo u... Napísal mi jeden list pri príležitosti mojich 18. narodenín a poprosil ma v tom liste,
Poprosil ma v tom liste odpustenie za všetko to, čo spôsobil počas mojho života. A ja som poprosil o odpustenie mojho otca. Fece dopo la sua conversione, proibendomi di andare in chiesa, era una forma di amore e di protezione nei miei confronti. Zamolil som ga za oprost, jer nisam... Prosil som o odpustenie, pretože som nerozumel, že v tých chvíľach, keď mi zakazoval chodiť do kostola, že to bolo len preto, pretože ma chcel ochrániť a robil to z lásky. Jer i njemu bilo rečeno da ću ja završiti u paklu, a on... Pretože mu bolo povedané, že ja skončím v pekle a on ma chcel len chrániť. Danas je moja obitelj, obitelj u kojoj... A dnes je moja rodina rodinou, kde sa dýcha a vdychuje Božia láska. Iako ne pripadamo istoj... Aj keď nepatríme rovnakej viere, rovnakej cirkvi, veľakrát ja a môj otec prosíme Boha. Modlíme sa k rovnakému Bohu. Ale zázrak sa stal minulý rok, keď som sa rozhodol prísť sem, svedčiť vám. Predložil som svojmu tati... A tak som navrhol svojmu otcovi, aby prišiel so mnou, aby sa on podelil s vami o svoj príbeh. Pýtam. A ešte raz sa vás pýtam, čo myslíte, čo mi odpovedal? On mi povedal áno. Quando lui mi disse di sì, io nella mia testa ho detto è uscito pazzo. Kada mi on rekao svoje da. Keď mi povedal svoje áno, tak ja som si vo svojej hlave myslel, veď ty si sa zbláznil. Mu rekao tata, ale... Povedal som, otec, vieš, čo je v Medžugorji? A on mi usmievajúc sa povedal, ešte keď si bol úplne malý, vo svojej hlave nosíš len Medžugorje. I što myslíš, že ja neznám, čo sa do... Čo si myslíš, že ja neviem, čo sa deje v Medžugorji? Testimonianza in questo luogo di Maria. I onda som ja rekao, ale... A potom som mu povedal, prečo chceš prísť a svedčiť v tom Márinom mieste? I on mi je dal rozumieť, za... A on mi dal, aby som pochopil, je tvoj tata. Boh je tvoj otec, aj môj otec. A Božia ľubav ima samo jeden jazyk. Ale Božia láska má len jeden jazyk. I tí mladí, ktorí će s tobom biti u Međugorji. Tí mladí, ktorí s tebou budú v Međugorji, hovoria tým istým jazykom, jazykom lásky. Purtroppo per vari motivi oggi non è qui. Nažalost iz različitih razloga. Bohužiaľ z rôznych dôvodov môj otec tu dnes nie je. Problemi di salute non è potuta essere presente. Moja mama je čak rezervirala. Moja mama si rezervovala miesto na túto púť, ale zo zdravotných dôvodov nemohla prísť. Ale všetkým vám posielaj veľké objatie. Mio papà adesso è il mio eroe. Danas je moj tata moj heroj. Dnes je môj otec. Ire il deserto in una sola notte. Je môj veľký hrdina. A ukázal mi, ako Boh môže urobiť to, že púšť bude kvitnúť len počas jednej noci. Pretože preňho nič, ale nič nie je nemožné. La Madonna l'anno scorso ha dato il messaggio più bello che mi ha toccato più di tutti il cuore.
Prošle godine Gospa je dala... Minulý rok dala Pana Mária najkrajšie posolstvo, a to posolstvo sa ma najviac dotklo v srdci. A povedala: Draga dieco, drahé deti, buďte moje vystreté ruky v mojom stratenom svete. Qui le sue mani tese in questo mondo. I svi mi, koji smo prisutni. My všetci, ktorí sme tu prítomní, sme jej vystreté ruky v tomto svete. Nadasve u našim obi. Predovšetkým v našich rodinách. Ma prima o poi il messaggio d'amore di Dio tocca ogni cuore, anche i più chiusi. Stvar je samo vremena, jer će prije ili... Je to otázka času, pretože skôr či neskôr Božia láska sa dotkne zatvorených srdc. Adesso vorrei concludere con voi questa testimonianza facendo una preghiera insieme. Želím završiti ovo svedočanstvo. A chcem skončiť teraz toto svedectvo spoločne s vami s jednou modlitbou. Zatvorme si oči. Dio della vita. Gospodine, Bože života. Pane, Boh života. Chvála ti. Chvála. Vďaka ti. Vďaka ti. Vďaka ti. Za sva čudesa, koja činiš u našemu životu. Za všetky zázraky, ktoré robíš v našom živote. Vďaka ti zvlášť za tie zázraky, ktorí nie sme si vedomí. Pomôži nám. Pane lásky, pomôž nám. Pomôži nám schvátiti... Pomôž nám pochopiť, že sme narodení preto, aby sme milovali a boli milovaní. In questo mondo perso. Mario, pomôži... Mária, pomôž nám byť tvojimi vystretými rukami v tomto stratenom svete. Náš život je sav tvoj. Náš život je celý tvoj. Amen.